Talentovaná sopranistka Ingrida Gápová spolu s renomovaným poľským klaviristom Bartolomeom Vecnerom rozbalili v nedeľu večer bombóniky Mikuláša Schneidera Trnavského. Mne sa tu veľmi páčilo, publikum sme mali skvelé. Videla som, ako si spievajú, ako tancujú. Aj spievali so mnou už pri dávok, boli veľmi odvážni. Bol tu vnuk Mikuláša Schneidera Trnavského, takže som úplne šťastná, mám zimomriavky ešte teraz. Na tom koncerte neboli veľké skladby, 3, 4, ako bývajú, rozsiahle, ale bolo tam veľa piesní Schneiderových, bolo ich, myslím si, že možno aj nejak cez 20, a boli to také malé hudobné bombóniky, doslova, takže myslím si, že to bol veľmi trefný názov. Zaplnená zrkadlová sála Trnavského divadla ožila skladbami ako Dobrú noc má milá alebo Keby som bol vtáčkom. Že môžu ich spievať v rôznom veku operní speváci, hlavne odporúčam ich študentom. Sú to krásne piesne, určite po každom koncerte ľudia idú a si hnúte, lebo sú to veľmi známe piesne ako Išiel Macek do Maláciek. Je tam jedna zľudovená pieseň bola Keby som bol vtáčkom. To napísal určite celé Mikuláš Schneider Trnavský. I love Trnava. I spend all day... Trnavu milujem. Celý deň som bol v tomto nádhernom priestore, ktoré divadlo ponúka. Koncert s Ingridou som si nesmierne užil, pretože sme hrali skladby, ktoré sme už predtým nahrávali na CDčko a sme na to hrdí. Mikuláš Schneider Trnavský bol prvý slovenský skladateľ s titulom Národný umelec v oblasti hudobnej kultúry. Neskôr po ňom pomenovali Dom hudby v centre mesta. Napísal niečo vyše 20 omší, rôzne žalmy, tej jeho duchovnej hudby je veľmi veľa a potom druhé ťažisko jeho tvorby je v piesňovej tvorbe. Môžeme ho nazvať takým slovenským alebo trnavským Schubertom. Tretí koncert Trnavskej hudobnej jary bude 28. apríla v kostole svätého Jakuba. Divákom sa predstaví 5-člený taliansky súbor so skladbami Antonia Vivaldiho. Simona Novánska, Mestská televízia Trnava.